Počet pacientov narastá aj počet operácií. V minulom roku sme odliečili za celý rok vyše 3200 pacientov na našom oddelení a previedli sme skoro 2000 operácií. Na chirurgickom oddelení Komárňanskej nemocnice pribúda nielen pacientov s klasickými zimnými ochoreniami, akými sú dôsledky klzkých ciest či sviatočných prejedaní sa, ale žiaľ mierne narastá aj počet pacientov s onkologickými ochoreniami. Čo sa týka oddelenia, minulý rok sme spustili nové nadštandardné izby, ktoré sú pomerne veľmi dobre obsadzované, pretože kvalita tej starostlivosti a hlavne tej pohody pacientov, keď sú sami na izbe, je veľmi dobrá. Sa nám to veľmi osvedčilo a v tomto smere budeme naše služby rozširovať. Veľmi sme privítali aj dary. Konkrétne by som spomenul pána Mesároša z firmy Real Contract, ktorý nám daroval 10 000 eur, za čo sme kúpili 10 špeciálnych nemocničných lôžok, ktoré veľmi zvyšujú komfort počas pobytu, pretože tieto postele sú pohodlné, ľahko polohovateľné a veľmi dobre dezinfikovateľné. Lôžka na oddelení sú od začiatku roka permanentne plné, intenzívne sa pracuje aj na obnovených operačných sálach. K začiatku roka patrí aj pravidelné maľovanie celého oddelenia, kde postupne dostanú nový náter všetky miestnosti, vrátane sesterskej izby, ktorá je na rade v týchto dňoch. Na chirurgickom oddelení máme dostatok lekárov, aj dostatok kvalifikovaných lekárov, takže s týmto problém nemáme. Máme 5 ukrajinských lekárov kvalifikovaných, ktorí sa osvedčili a pracujú a myslím si, že aj pacienti sú s nimi veľmi spokojní. Dokážu komunikovať, veľmi rýchlo sa naučili po slovensky. Niektorí vedia dokonca aj po maďarsky, takže s komunikáciou nie je žiadny problém. Postupne si robia atestácie, to znamená kvalifikačné skúšky z odbornej, jedná sa z všeobecnej alebo úrazovej chirurgie po príprave, tak jak naši lekári. Im bol uznaný len ako lekársky diplom a špecializáciu si musia spraviť tak, jak naši lekári. Na chirurgické oddelenie by v tomto roku mala pribudnúť aj nová zdravotnícka technika. Tento rok plánujeme nákup novej laparoskopickej veže na oddelenie. Minulý rok nemocnica zakúpila úplne novú modernú laparoskopickú vežu na pracovisko jednodňovej chirurgie, kde sa vykonávajú operácie pruhov, žlčových ciest a artroskopie kolien, ktoré sme zaviedli. Na oddelení dostaneme modernú tiež laparoskopickú väžu, kde plánujeme rozšíriť spektrum laparoskopických výkonov aj o zložitejšie výkony.